liekom liečné potraviny, zrazu, že uau, wow, jedný tak, jedný tak. Ne, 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 a, a na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pred sme sa tu bavili, že slovenskú reprezentáciu delí od eura jediný bod. Bolo ho treba ale získať. Sokoly vyleteli poriadne vysoko a nielenže že získali jeden bod, oni získali bodov 6 a Slovensko tak postúpilo tretíkrát po sebe na majstrovstva Európy. Vitajte pri našom podcaste. Radobraňo, je to pozitívne tvrdenie. Tešíme sa z úspechu slovenskej reprezentácie a budeme držať samozrejme palca aj naďalej. Ahoj. Tešíme sa samozrejme. Ahoj. Čo by sme sa netešili? Je to pozitívne. Ty si ešte v úvodovkách teplý prišiel z lietadla a e, si plný dojmov, tak teda ako bolo v Sarajeve, prípadne v Zenici. No tak hrali sme pri zápas vo štvrtok, ten kľúčový. Bol som na tehelnom poli najprv a potom som teda v sobotu letel s výpravou aj do Bosnie a Hercegoviny. Začal by som tým štvrtkom, pretože ten zápas bol pod tlakom ten zápas bol o tom, že sme sa o tom strašne veľa bavili, nie len my, ale všetci vo futbolovej obci, že sa to môže prvýkrát podariť a spečatiť ten postup na euro pred domácimi fanúšikmi. Tí fanúšikovia nesklamali, zaplnili tehelné pole. Na tom tehelnom poli bola fantastická atmosféra. Na tom tehelnom poli sme prehrávali 0-1 od 17. minúty. A bolo výborné sledovať to, že tí hráči to otočili ešte do polčasu ten stav, získali istotu pod nohami a nakoniec Island nebol ďaleko od toho, aby schytal poriadny debaklík, ale napokon teda ten výsledok 4-2 si myslím, že je pre Island ešte celkom priateľný, lebo v tom zápase tí naši boli naozaj o triedu lepší a zvládli ten ťažký zápas bravúrne a mohli sa potom spoločne tešiť na Euro v Nemecku, čo bude určite veľmi dobrý turnaj, veľmi dobre zorganizovaný turnaj. Ako to už chodí? ten tlak opadol, postup bol vo vrecku, trenér dovolil oslavy a každý športovec vie, že tá únava po zápase plus nejaké tie oslavy, asi pravdepodobne nejaký alkohol a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ale samozrejme, zaslúžili si oslavy, ale povedali aj to B, že teda vedia, že ešte jeden zápas sa má hrať, bolo to včera večer v Zenici, v Bosne a Hercegovine, kde vedeli tiež, že majú o motiváciu postarané minimálne v tom, že ak tam urobia dobrý výsledok, tak budú určite v treťom výkonnostnom koši pre žreb záverečného turnaja. No, ten včerajší zápas už samozrejme taký náboj, ako ten na tehelnom poli nemal. Poprvé, domáci sú zdecimovaní, dokatovaní neskutočným spôsobom. Bosna má za sebou tie časy, keď bola strašiakom pre favoritov. A štartovala túto kvalifikáciu z druhého výkonnostného koša a nakoniec to dopadlo takýmto spôsobom. Čiže u nás bolo na našej strane 7 zmien, oni mali tiež svoje hviezdy mimo zostavy, štadión by som povedal katastrofálny, zima min, bol, boli 4 stupne v čase zápasu, divákov málo, čiže ten prvý polčas podľa toho podľa mňa aj vyzeral, bol taký nemastý, neslaný, aj keď naši boli lepší. Boli, na, boli, lepší aj v tej pozmenenej zostave tých 7 zmien proti štvrtku, ktoré urobil trener Kalcona. Paradoxne si myslím, že nám pomohol vlastný gol, ktorý sme si dali po našom rohu proti útok supera. Patrik Rošovský sa snažil zahasiť požiar, bohužiaľ prihodil ešte polienko a dal si vlastný gol. Ale potom bolo tiež dobré sledovať, že momentálne tá naša reprezentácia v takom stave a to je aj o hlavách. To priniesli tie výsledky z tých zápasov, že keď aj nehraš dobre a napriek tomu uhráš dobrý výsledok, tak oni si už teraz veria. Čiže oni aj za stavu 0-1 nepodľahli žiadnej panike. Samozrejme, potom im pomohlo aj to vylúčenie domáceho hráča, domáceho obrancu. No a v podstate do 20 minút ten výsledok otočili a potom už nebolo o čom. Čiže môžeme sa baviť o tom, že sme ukončili kvalifikáciu 10 zápasov, 22 bodov, 7 víťastiev, jedna remiza a dve prehry akurát s Portugalskom a dve prehry o gól. Dvakrát sme zdolali aj Island, dvakrát sme zdolali aj Bosnu. Čiže z tohto pohľadu výsledkovo krásny pohľad na tabulku a veľká spokojnosť a samozrejme kusisko roboty pre tých kompetentných trénerov. Bude sa čakať na žreb, koho dostaneme a potom už to už je ale ďalší príbeh. Kým povieš myšlenku, ja len doplním, že, že okrem ja tých, som. okrem tých všetkých pozitív, ktoré hovoríš, tak je tam aj progres hráčov. Akože my sme videli jednak progres hráčov počas toho kvalifikačného cyklu, ale aj progres mužstva ako takého. Začínali sme remizou 0-0 s Luxemburskom a veľmi nás jednak výkon ani teda ten výsledok nepotešil, ale postupne tá krivka narastala, stúpala ten najvyšší bod bol asi práve proti tomu Islandu v domácej, v domácej, tej previerke postupovej, ktorú naši zvládli a myslím si, že tam podali práve za mňa najlepší výkon pod Kalconom. Tak my sme začali prehrou s Azerbajdžanom 1-2 pod trénerom Kalconom po sérii zlých výsledkov, ktoré sa ťahali od Eura, ty si bol, že sa naozaj na, na tie vystúpenia veľmi, veľmi ťažko pozeralo. A hľadala sa nejaká cesta, už vtedy sme sa možno, že čudovali, že prečo sa nehľadala nová cesta, nový tréner, ale dobre, tu nás sa toto ako keby nesmelo asi komentovať a kritizovať alebo vôbec spomínať. Dalo sa opäť priestor Štefanovi Tarkovičovi a tie výsledky a hlavne tie výkony neboli absolútne absolútne na nejakej úrovni, že by to proste na tú Európu, iba na priemernú Európu, aby to stačilo. Prišiel tréner Kálcon a začali sme prehrovať s Azerbajdžanom. Tá kritika sa vtedy zniesla celkovo na, na vystúpenia tých hráčov, lebo tam bol proste vidieť aj ešte ten chaos, ale pochopiteľný. A tu sme sa tiež o tom bavili, že treba dať trénerovi čas a priestor. On ho dostal, Následne tam boli remíza s Bieloruskou, remíza s Čiernohorou, remíza s Číle, ale už si postupne videl, že, že už aspoň akým spôsobom to mústvo chce hrať, i keď tie výsledky to ešte neprinášalo. Prvý zápas bol ten spomínaný, ktorý si ty už spovedal, kvalifikačný s Luxemburgskom. A opäť ale, ako keby to niekam, niekam upadlo. Čiže tam v tom čase určite tá spokojnosť, alebo respektíve nespokojnosť, z pohľadu fanúšika, možno aj experta, bola podľa mňa absolútne na mieste. Ale dal sa priestor trénerovi. Tréner následne už ho využil. Bolo vidieť, že, tá, že pracuje s tým tímom, že chce, vid, bolo vidieť, čo chce hrať. Na druhú stranu si treba povedať, že dve veci. Žiadnu Ameriku neobjavil. Konečne len sa začalo s tými chalánmi robiť tak, ako sa robí v Európe tu nás sa stále tí tréneri ako keby utláčali, že my na to nemáme proste možnosti. Prečo chceme hrať ofenzívne, keď na to nemáme taký počet hráčov, keď na to nemáme takú kvalitu. Naozaj v tomto smere, či tréner e, hokejový Remzi, už sme to spomínali, otvoril dvere a otvoril oči všetkým, aj takým chalanom, ktorí možno, že nemali toľko sebavedomia. A toto isté urobil, a za to treba trénera Kalconu a celý jeho tím pochváliť, že toto isté urobil aj medzi futbalistami. A naozaj nabrali také sebavedomie, že klobúk dolu a najmä pri tých výkonoch a výsledkoch, či to bolo aj prehrách s Portugalskom, alebo tie zápasy s Islandom, alebo s Bosnou doma. Tam akože v tomto smere klobúk dolu. Klobúk dolu možno aj predtým, že my sme tieto dva posledné zápasy prehrávali 0-1 a že tí chalani v sebe našli takú vnútornú silu, mentálne presvedčenie a svojou kvalitou, svojou seba zatlačili a tie zápasy otočili s Islandom úplne jednoznačne a takisto si myslím, že s Bosnou a Hercegovinou no, nebolo o čom. Oni si veria a má to reálne základy, lebo oni cítili už od prvej minúty zápasu s Islandom, však to bolo jasne vidieť, Aj. že sú lepší jednoducho. Sú teraz momentálne silní na lopte, ak tú loptu stratia, okamžite tu do Presingu ale takého, že naozaj z toho presingu už konečne. Oni vedia aj pri stráteľu okamžite vedia, Prepnúť. kto sa kam po, má postaviť, vedia bez, bez toho, aby, sa, aby, musel zdvihnúť hlavu, kde bude ten spo, jeho spoluhráč, ktorý priestor bude zakrývať samozrejme. To sú ale veci, ktoré sa bež, už Čiže, vo svete dejú. Ten Island si teda tu moc nezahral, povedzme si pravdu. A, a včera boli lepší, áno. Ten prvý polčas som spomínal. Možno nezohratejší v zmysle, áno, že hrali iní Tie automatizmy, prece keď vymení 7 hráčov a títo v tomto zložení nie sú na seba až tak zvyknutí, tak tie automatizmy až tak nefungujú. Ale nakoniec ten zápas zvládli a to spomínam preto, lebo naozaj oni veria, oni, oni sa im povedia, že dostaneme gól, ale nič sa nerieši, žiadna panika. Práve idú pokyny, zvyšiť tempo, hrať ďalej svoju hru, robiť presne to, čo máme zautomatizované, natrenované, prikázané, naplánované taktikou. A robia to, robia to a vychádza to. A samozrejme, ako to už v športe chodí kolektívnom, vo futbale, ktorý máme najradšej, samozrejme tiež, že ak ty sa ti darí, ak uveríš tomu, že si dobrý a že, že, že niečo vieš, tak že, potom, na že na to máš, tak sa ti tie zápasy potom dajú otočiť, podarí sa ti to. Čo si myslíš, pred do rokom aj pol by sme mohli hrať do rána, pravdepodobne a neotočili by sme to. Teraz to vyzerá veľmi ľahko, ale je, je to super v tom, že áno, tí chlapani si veria, očividne držia spolu spolu, za jeden povraz ťahajú. A sú tam aj veci, že povieme si, čo, čo sa musel veľmi trápiť ten roboboženík, to si povedzme rovno. Keď útočník normálny, mladý, ctižiadostivý, šikovný, ktorý dáva goly treba teraz v Portugalsku a nemálo málo, a už vie, že ťaha sériu v reprezentácii dva roky, veľký. vyše dvoch rokov bez golu, musí to byť balvan neskutočne veľký. A preto ten chalán tom, ten, v tom systéme trenera Kalconu s tým presingom a s tým napadaním a s tým behaním v tých priestoroch je veľmi dôležitý článok. Čiže on aj proti Islandu odvedol obrovské penzum roboty. Gól prišiel ale až teraz a bolo vidno, že naozaj z neho padlo obrovské bremeno. Tam vyskočil na plot a tak ďalej. Dostal to až o tú kartu. Som sa s ním o tom potom po zápase bavil. On sám priznal, že potreboval, to, potreboval sebe, to ako sol, že jednoducho. A to potom, keď toto dal, tak jednoducho. No čiže toto sú tie veci, ktoré určite idú dobrým smerom. Že na, učíme sa pomaličky vyhrávať zápasy. A mne sa páčilo aj to, tá myšlenka sa mi páčila od Tranera čo povedal včera, že splnili sme cieľ postup na euro, ten je za nami a musíme zdať ďalší. Tak tento ďalší ich bude ten, že vyhrajme, aby sme boli v treťom koši. Ano. A teraz bude ďalší cieľ, ktorý sa stanoví potom pre euro. Uh -huh. Lebo stále sa musíš ty niekam posúvať, lebo on stále tvrdí, a to teda dúfam a verím mu, a som, budem veľmi rád, keď to tak bude, že toto ešte ani zďaleka nie je maximum toho mústva, ktoré sa dá z neho vytiahnuť. Uh -huh. Tak budem teda pevne veriť v to a budem udržať palce, aby vytiahol z neho ešte viac a potom som naozaj zvedavý, že na čo to bude stačiť Trevor v konfrontácii so špičkovými európskymi týmami. V tejto súvislosti, áno, trener Kalcona si zaslúži absolutórium za to, čo s tým ústvom za nejaký časový uh, priestor dokázal urobiť. Preto ma prekvapilo, že v podstate po postupovom zápase s Islandom v úvodzovkách sa obul do svojich... Uh, kvázi kritikou a dosť teda tvrdo pomenoval niektoré veci. Za mňa, ja som nepostrehol nejakú nekonštruktívnu kritiku alebo nejakú, nejakú neprajnú kritiku. Neviem, ako to vnímate vy. A poviem to úplne úprimne, že Prekvapil ma takýmito vyjadreniami, fakt som počítal s tým, alebo nejak som to tak vnímal, že po takomto úspechu, že Slovensko tretíkrát po sebe postúpi na Európsky šampionát, sa vezme na tej vlne úspechu radosti úsmevov a ja som ostal trošku taký prekvapený, že e, si pichol do takých kvázi kritikov, ale znova to zopakujem, podľa mňa nebol kritizovaný ani viac, ani menej ako jeho predchodcovia a kritika sa z môjho pohľadu ani tak neniesla na ňo ako na osobu, ale na zlé výkony mužstva, lebo tie zlé výkony pred tým rokom zhruba ako boli. Ja, ja sa, ja sa pri tom smejem, lebo mne sa vracia vlastne v tomto smer absolútne minulosť. Ak, už to robíme viac ako 25 rokov toto. toto s týmto sme sa stretli aj začias, napríklad, tomu, že jedným z tých, možno, ktoré, ktorého výroky sa nepáčia, trénerovi Kalconovi je Lubomoravčík my keď sme začínali, alebo už sme teda pracovali v tej bránži dlhšie, tak sme zažili samozrejme aj tú éru reprezentácie Luba Moravčíka, Mira Karhana, Stana Vargu. Spomínam takýchto, pretože že tiež nie vždy mali náladu sa baviť s novinármi a tiež nevždy vždy boli tie debaty príjemné a tiež sa im nepáčila kritika. Následne sa tá situácia otočila. Dnes oni sú experti a právom, však teda preboha niečo majú za sebou, takže si myslím, čo že ukázali. absolútne, absolútne zaslúžene čokoľvek Globo Moráočik povie, tak klo, klobúk dolu a treba to iba rešpektovať, lebo kto ak nie on, a takisto to platí aj o tých ďalších, ktorých som povedal, len sa chcem dostať ďalej, že následne došla ďalšia generácia. Boli to radovský, radovské, radovské ochalány. Potom to boli zase, dajme tomu, aj Martin Škrtel dneska, že tiež, keď, keď, si ho kritizoval, pamätáte si, že tiež nebol dvakrát príjemný, veľakrát po tých zápasoch a niekedy to dal pocítiť nejakou poznámkou, ale vždycky v rámci, v rámci nejakej normy, v rámci nejakej, tam bola nejaký rešpekt navzájom. A, ale väčšinou to prichádzalo práve, keď sa nedarilo. Teraz som práve, áno, prekvapený z toho, prečo toto sa rieši, keď sa darí. Toto, toto, je aj pre mňa veľkým prekvapením. Ak sa bavíme o zápase s, s Islandom, ja som sa na štadión nedostal, zháňal som lístky, nepodarilo sa mi, nemal som šťastie. Čiže ja som sedel v pábe. Ja som sedel v pábe. Zase? V pábe. priznávam. Ja som sedel v pábe a tam nebol žiadny neprajník. Ja to neznášam, tieto slova. Alebo neverník, alebo jak to povedia, alebo hovoria, že neverili. Tak nie je to ten neverník, ale v zmysle, proste, že by niekto neveril. Ne, že by niekto neveril, že by niekto neprial, Aj keď sme dostali gól. Naopak, Všetci videli, že sme lepší, že, že aj, aj cez tú obrazovku sa snažili proste tých chalanov drukovať. Ale nemyslím im. si, že on narážal práve na to, on sa uh, istou ja časovou viem, ale... vrátil k tomu, čo bolo uh, hlavne na ja, Áno, ja ti rozumiem, ale, ale aj tu by sa ešte dali nájsť nejakí ľudia, ktorí by si, dajme tomu, povedali, no vidíte, vieš, prehrávame. Nikto to nerobil. Ja som sa s takým niekým nestretol, aj keď niekto kritizoval tak kritizoval veci, ktoré si tiež myslím, že tak má na to svoj názor, má na to svoj pohľad. Bavili sme sa o tom, či je miesto, či je, či je správne proste možno, že stále držať obráncu, ktorý nehráva, on už nehráva druhý rok Opeťovi Pekaríkovi. A bol by to, bola by to rarita, ak pôjde na Európsky šampionát bez toho, aby hrával nejakú, nejakú súťaž. A pritom všetci sa bavíme o tom, že je to vynikajúci obránca, plní si svoje povinnosti v reprezentácie ukážkov, je to jeden z najlepších našich pravých obráncov, vôbec sa o tom vôbec to nemusíme spochybňovať. A keď ho tam zoberie a keď on bude na tom eure ako v základe, tak poviem klobúk dolu, pán tréner. Je to vaše rozhodnutie, vy mu absolútne vkladáte dôveru do neho a on sa za to určite, určite odvďačí fantastickým výkonom. On bude sa snažiť Podať čo, najlepší ale nemôže sa tréner čudovať, ak to niekto ak, ak, ak spochybňuje. Použijem aj toto slovo. Alebo proste, ak niekto sa dá, dáva do polemiky, že či je to teda správne. Či by, nebo, či by predsa len sa nedalo nájsť iné riešenie. Skôr sa bavíme o tom, a nie že spochybňovať, ale hľadať iné možnosti. Teraz sme mali dva zápasy. Peťo Pekarík bol uh, potrestaný, čiže nemohol v nemohol zápase s Islandom máme potom, a následne bol zápas s Bosnou, kde už sme vedeli, že postupujeme. My sme sa za tieto dva zápasy dozvedeli čo? O pravom obrancovi, ktorý tiež riešime a už dlhodobo, a to sme už sa bavili aj predtým. Že ho môže hrať Norodember, že ho hrá vynikajúco, ale to, no, sme vedeli, no, no, do, to, do, to, do, sme, to, sme, vedeli ale aj predtým, lebo on už hral aj ľavého obráncu, veľakrát zaskakoval, hrával samozrejme stopera a teraz tohto, Ale to sme vedeli aj predtým. Čiže ja chcem vedieť, čo sme sa dozvedeli? Aké sú iné možnosti? Bude hrávať, ak, ak sa Peťo Pekarík zraní? Bude hrávať pravého obrancu Norodember? Ak áno, tak dobre, ja to, ja, to, ja to, akceptujem, ale podľa mňa tu bol priestor na to, aby sa ukázali tí ďalší chalani, tie ďalšie možnosti. A môžeme sa baviť opäť o Valientovi, aj ten hráva v trojobráne troj a už som ho videl aj tam hrať aj, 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 aj z kraja viacej. Môžeme sa baviť o, o Tomičovi, o proste tie sú. A ak si niekto myslí, že na to nemáme nárok, tak je mi ho ľúto, no. Nárok na, na to určite máme, veď práve takéto diskusie a debaty e, dostávajú ten futbal do pozornosti divákov a fanúšikov a diskutujú Áno, tu, o tom aj samotní fanúšikov. Ja, už, už, tu bola éra, keď nám bolo vyčítané, že sa nebavíme, že, že to nepropagujeme a nebavíte sa o našej lige a prečo to nedávate toho viacej. Čiže keď sa im to hodí, tak sa nerozpráva o futbale. A keď sa im to nehodí, tak sa rozpráva až prímo o tom futbale. Takže asi tak. Ja sa, že to je všetko o polemike. Je to o polemike? Áno, ja som bol tiež prekvapený, lebo tomu aj druhý diel. Táto téma experti versus trener Kalcona. Včera v Bosne tiež tlačovka, tiež na to prišla reč. Tam on ešte spomenul takú vec, že tam že z jeho pohľadu aj z pohľadu asi aj hráčov je istým spôsobom zaujímavé, alebo nejakým spôsobom ich to možno mrzí, alebo ako by som to nazval, mm. fakt, že vlastne šijú do nich... Chalaní, ktorí, ktorí s nimi ešte hrávali, lebo je tam však je tam dosť takých, ktorí hrávali s tými, na ktorých teda asi mieria tie slova trenera Calconu. Ja som im strašne zvedavý na to, on povedal včera, že toto je posledný raz, keď sa ja vyjadrujem expertom, on povedal to experti asi trošku ironickejšie ako ja teraz, no tak som veľmi zvedavý, či to naozaj tak bude, lebo aj tento náš podcast určite si niekto povie, čo ten rozpráva, aké hlúposti a druhý si povie, super hovorí. Tak to je v živote, však niekaždému sa páči to isté, nie každý má rád tú istú farbu a o futbale sa musíme baviť. Samozrejme, tí, ktorí ho majú radi, tak sa o ňom bavia, a bavia sa o, tom, o ňom preto, lebo sa o ňom vedia aj pohádať, vedia sa zhodnúť, na niečom sa zhodnú, na niečom nie, na niečom sa pohádajú viac a niečo menej. Čiže však s tým treba počítať, to je cel, celý život je taký, že niekomu sa niečo na tebe páči, niekomu nie. Čiže toto bolo také podľa mňa, že možno to bolo aj zbytočné, ale možno bol si z toho tak frustrovaný, že to seba so potrebovali dostať, ale kto vie. No? V každom prípade aj zápas v Bosne a Hercegovine ukázal, že tréner Kalcona bude mať z čoho vyberať. Sedem nových tvári, hovoril si, že ten základ sa zmenil totálne, dá sa povedať. A chlapci, ktorí dostali príležitosť, tak snažili sa tej príležitosti chytiť. Ale pozor, on bude mať z čoho vyberať, ale bude to mať ťažké. Hej. Lebo ja vám... On teraz na tieto posledné zrazy dvojzrazy, čo ja rozumiem tomu, lebo to sú dvojzrazy, tie zápasy, tá kvalifikácia išla v bleskovom slede. Čiže on radšej nominoval hráčov viac, teraz to bolo spôsobené aj tým, že dvaja vlastne vedeli... 30 že... kanónov tam. Kvôli boli. kartám. Teraz bolo 30, ale na euro on bude môcť nominovať 23 členy káder. Čiže rátam traja brankári a 20 do pola. No a, tuto... a, toto, a to bude sekanica. V tomto a tu vám tomto. poviem, že dnes ráno mi to nedalo, sadol som si a napísal som si zoznam 23 hráčov. Kresal som to zo všetkých strán, tak z tých 23 mi vyšli 24, alebo nevedel som koho posledného vyškrtnúť a teda pár mien veľmi prekvapivých sa mi nedostalo do tej zostavy. Paradoxne sa mi tam dostal valient, ktorý... Uh, tie príležitosti v poslednom čase nedostáva. A ten tam nebude, to sa nebude. Ten, no ja, čak, u, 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 ne. Musíš, ale, ale dobrá, musíš logicky rozmýšľať, tak keď jednoducho nedostáva šancu celú kvalifikáciu, tak zostave na euro nebude. No, tak Ako, ja tomu rozumiem tiež to, že dobre, trener si vybral svojich stoperov, uh, Vavro, vy, o šklinárovi sa nemusíme baviť, a môžeme byť rádi, že tam je takáto dobrá konkurencia, šatka, Však to chcem povedať Vavro, Vavro takisto splňa tie parametre, nielen v kodaní, ale aj v reprezentácii, vynikajúco doslova vynikajúco, určite šatka fantastický, Dember tam vie zaskočiť, alebo teda je tiež použiteľný a navyše je ešte aj univerzál, že už hral aj defenzívneho, že sa vedel postaviť aj krajných obráncov, plus Hansko vlastne vždycky môže Hansko byť, je... využitý, Hansko vyzerá, byť využitý že... na, na stoperových ten smeruje za, že, že Fejnord nebude ani zďaleka konečná. Že valien, ten valien, valien tam určite samozrejme nebude. A hovorím, je to ľúto, možno, že iba, iba tú šancu mohol dostať, ale dobre, nedostali ju, dôveruje týmto stoperom. Toto je, však to sa dá akceptovať. Tak, v poriadku. Tak už, on je, je, to, je, to, tak, je to jeho rozhodnutie. On je si to vybral. jeho mužstvo, samozrejme. To... A môže byť kritizovaný. Napríklad, kde sa nepáči, že treba skritizoval Súslova, tréner otvorene, že musí odovzdávať viac. No, Súslov zareagoval, že bude odozdávať viac. bude sú slov stále hráči už ako striedajúci alebo v základe a sú slov neodovzdáva viac. Hmm. Všetci sme to videli včera napríklad, opäť. Ale dobre, to je zasta polemika. Mňa napríklad mrzelo, že, ako povedal Rado, Trebárs, povedzme, ten Tomič. áno, skúsiť ho Hrá v Slavii Praha, dal teraz dôležité góly, Slavia Praha je jedno európske. Európske, európske mústvo. mústvo. Keď hrá dobre tam, je logické, že by mohol hrať aj tu. To je tá polemika. A hlavne sa bavíme o inom type obráncu, ako je Dember, alebo už dnes aj ako je Beťo Pekari. Samozrejme. Kde tie kraje podporu podporujú Hansko? No, Trebárs, David Strlec, dobre. Tiež Slova nehrá výborne. A to je presne hráč, ktorý ti vie ísť do narážáčky, do kombinácie, pohybom si vytvoriť priestor, dostať sa do šance, vytvoriť šancu, nahrať do čistej šance spoluhráčovi. No, skončil na tribúne včera. No ale to je tá polemika. To je tá polemika. Mm -hmm. Čo nám ukázala kvalifikácia je, že na niektorých postoch sme vyslovene dobre pripravený, silný, začneme brankárským postom. Aj včera Marek Rodák ukázal, že vie alternovať za Maťa Dubravku, ktorý vychytal niekoľko zápasov fantasticky. Stoperský post sme tu pomenovali. Možno otázny bude ten post pravého obrancu, kde sú adepti, ktorí by to mohli hrávať, ale nemáme tu jednoznačnú odpoveď, že kto bude tým, týmto jednotkou. Naľavo to vidíme jednoznačne na Hánska záloha, Lobotka, Kúco. To sú, to sú hráči, ktorí keď budú v poriadku zdraví, tak... Uh, Duda, ten nad nimi, by si ho viem predstaviť. Kraj máme takisto, Haraslina sme nespomínali, to je spoločne s Hanskom, podľa mňa hráč, ktorého Sparta neudrží, tak podobne ako Hanska neudrží zrejme Fénor v nejakom dlhodobejšom horizonte. No a uvidíme, kto sa teda chytí na tom špici. Um... Ja som veril, že Robo Boženík sa prebudí, lebo už keď odchádzal zo Žiliny, už odvádzal vtedy vynikajúcu robotu pre reprezentáciu. A áno, v tom fénorde možno, že to bolo privysoko, sa to proste dneska sa to tak ukazuje. Je to iný post, vieš, aj. tam na Lea Savera nebol ten tlak strieľať, po, že musí tie góly dávať. Robo Boženík bol vyslovený, ak si, ak si, ak si, ak si útočník stredovi, ty tie góly dávať musíš proste, bez toho to nejde. A žiaľ, zasekol sa na ňa nejaké obdobie, ale je, Braňo to už hovoril, ja tiež musím povedať, to je jeden z mála hráčov, lebo nebudem menovať, ale pri niektorých hráčoch vidí, že v tej reprezentácii, keď sa im nedári, tak sa začnú viesť. Robo Boženík sa nikdy neviezol. Nikdy. Aj keď sa mu nedarilo, tak to bol typ, je to typ hráča, ktorý ide vždy na krv. Vždy ide, do, do dokiaľ ho tam tréner tú dôveru má, tak vždy odvádza 100% absolútne. Čiže pre mňa toto, toto bola absolútna odmena a, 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 za mňa je to stále útočník stredový u nás číslo jeden. A len dúfam, a bude mu držať pálce, aby to odklial, aby sa to naozaj aby mu a aby mu to takto sypalo aj v reprezentácii. Včera bol božme ten bankár, skoro, skoro mu dvakrát zobralo obtú to... pri tom napadaní a neby teda tej žltej karty, kde sa, čo som hovoril, ten spomínaný plot, kde sa zavesil od radosti, tak by ho mohlo trávať dokonca ešte viac, ale už vedel, že čiže naozaj aj toto už len to, že ty znervozňuješ naozaj, ty, ty znervozňuješ toho brankára s tými obrancami pri tej ich rozohrávke spôsobom, že není to vôbec určite príjemné. Čiže... A tam Boľujem. bolo napríklad presne vidieť, veľakrát to bolo aj pri Škriňarovi, ako sa rozčuloval a rozhazoval rukami pri tej rozohrávke, že niektorí tí chalani ešte nechápu tie automatizmy a, a, kde sa majú postaviť. Tak toto isté bolo vidieť aj vpredu pri Robovi Boženíkovi, ktorý napádal, ale nebol doplňaný tak do tých priestorov, ako bolo treba. Tiež sa obzeral, tiež sa čudoval. Nebol doplňaný ako štvrtok. Ako, presne. Čiže, čiže ale v poriadku však dobre, tí chalani, tí chalani si to potrebujú niekde naskúšať, natrénovať len aj ten Tomiš si to potrebuje natrénovať, aby sme ho videli. Tak Tomiš to zatiaľ teda trénuje v Slavii a uvidíme aká bude no, futbalová tiež... jar Hovoruj, u... príprava kon... na to konkrétne euro už. Len aby to nebolo tiež, aby to nedopadlo tiež tak, že nám tu tí hráči prestanú chodiť na tie zrazy. O, to, si, ja, to si nemyslím. No, ho, tak ja teraz hovorím. sa to... Očividne v prípade Valienta to je tak, že už mi asi povedal, teda predpokladám, že dobre, tak... No, Budem sa radšej venovať svojej kariére na Majorke a teda... Uvidíme však. V každom prípade nevidíme do toho, jasné, a čo do tej hĺbky. Ja som si robil tú svoju, ako 23-ku a mne sa tam ten valien vošiel, ale jasné, samozrejme, že... Či no, tam ti tam ti chýba, nie? Škriňar, počkaj, počkaj. Škriňar tam ja a bože, nikam vyjechal. Dobre, ešte, ešte, by som, ešte by som sa k tej kvalifikácii vrátil, že páči sa mi to, že naozaj splnili, dalo by sa povedať ešte, že až nad plán bodový. To, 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 to by sme asi ani nepredpokladali. A aj s pohľadom na to samozrejme, že, že tí superi boli slabší, boli, sú to menšie krajiny, vždy sme sa vyhovárali na to, počkaj, vždy sme sa vyhovárali na to, že, že aká sme veľká krajina, toto sme mali aké veľké krajiny, hej, keď sa bavíme o Luxembursku, keď sa bavíme o Islande, o, o, Bosne a aká je tam tá hrádska základná a podobne. Čiže, čiže, v poriadku, toto, ich problémy nás nemusia zaujímať, my sme si splnili svoje povinnosti absolútne, išli sme do toho z 5. výkonnostného koša. Bosna bola v druhom. Ako bolo povedané, Akurát zabudli povedať, že kto nás tam dostal do toho 5. výkonnostného koša. tak sami sme sa tam dostali samozrejme, sami, svojimi výkonmi. Ale keď sa tu ideme baviť o tom, že malý, veľký, taký, onaký, tak si zavolaj za rieku Boravu dneska, že či sú jaký, v akom sú stave. Ale oni oslavujú. oni, oni, oni oslavujú, presne. Neviem, či to bol nejaký akt, nejakého, či, či, to, či, boli tak, či sú tak hlúpi tí chalani, lebo to je normálne to, je do neba volajúca hlúposť, alebo či to mal byť akt nejakého upozornenia na niečo, nejaký protest alebo čo. A Ale toto spraviť, to je fakt to, to niečo neskutočné. A oni majú rozhodujúci zápas pred, pred sebou. A keď sa teda bavíme o tých malých a veľkých, lebo tu sa môže naozaj stať, dnes večer, ak tí Češi prdnú, obrazne povedané doma s tým Moldavskom, tak z tej skupiny, odkiaľ mali ísť elegantným krokom Poliaci s Čechmi na euro tak sa budú pozerať ako otiaľ letia Albánci s Moldavcami na euro takže, mm. takže ja by som to takto ten futbal sa vyvíja je jasné, že keď sme boli aj my chalani alebo mladí muži a keď sme počuli Luxembursko a Lichtensteinsko tak sme zarehotali, že vedeli sme ako hrajú futbal no Lichtensteinci tí, tí sú tak maličkí a tak tamto asi ani nejde no a to Luxemburgsko sa vidíš akým spôsobom sa zdvihlo a takých krajín je oveľa viacej. Albánci vyhrajú tú skupinu, jednoducho. A dneska to Moldavsko, ak, teda, ak sa tí Česi nechajú rozložiť znútra týmto, čo sa stalo, lebo už, už ani predtým sa im teda príliš nedarilo, tak jednoducho to môžu ešte pokaziť. Hm. Čiže to, čo sa stalo tam, ja keď som čítal tie články ale v tých českých médiách, jak to oni tak vedia pekne napísať, tí Česi. No, ja hovoril mi dneska kamera, že volal, volal že volal s niekým z českého rozhlasu, tiež s kolegom, novinárom, a že čo, čo to tí vaši vyvádzali? A ja ten mu to zdôvodnil, že išli za písničkou. <laughs> Klusy išli za písničkou. Takže proste vieš, že... no len som zvedavý, no čím bude dospelu aj tým ostatným dnes, večer. No mne je Akurá veľmi ľúto... Akurát ešte sa o tej, Mne pesíčky. je veľmi ľúto kapitána Součka, ktorý skutočne, keď si zoberiete ten predchádzajúci zápas v Polsku, on dohrával s obviazanou hlavou, no, tam, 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 tam škaredý zákrok na neho, išiel, bojoval a bol sklamaný ako s tým, čo urobili jeho spoluhráči. Všetci traja zo základu, nehovoriac o tom, že coufali jeho spoluhráčom aj vo VZM. Takže to bol podraz nielen pre trénera, alebo pre spoluhráčov, ale podľa mňa aj pre český národ, lebo vystúpiť pred tým českým národom v nejakom diskoklube, kde každý z tých návštevníkov, tých hráčov musel zákonite poznať no, jasne, a nechať sa vyfotiť, to, to je pre mňa tak nepochopiteľné, že nenašiel som na to odpoveď ani nenájdem. No, a tak sa. mali sme aj u nás takéto výlety a takéto pánov. Určite nie pred rozhodnutím zápasov. Áno, ale tiež to bolo dosť ťažko pochopiteľné a tiež aj kvôli tomu odišli tréneri ale áno súhlasím s tebou absolútne že a navyše v tom väzname by si to asi ťažko dovolil, alebo tam by mu to asi ťažko niekto toleroval. Čo tam mu to ešte vysvetlí, podľa mňa aj toto? O Sparta to bude to isté, však tiež sa nebavíme o nejakom provinčnom klube. Mm. Kúchta, tretí je Zarisu Solun, takže ak sa nemýlim, myslím, že práve. Ja by som trochu ešte, ja som pozeral ten zápas vlastne v Polsku, či si kde remizovali 1-1 a kde vlastne ten pádom Poliakov. Ja som nechali... to nemohol pozerať, ja som hovoril, ja som pozeral Ježka Sonika. <laughs> a Poliakov nechali pod sebou. No a ten rozhovor s tým Coufalom práve po zápasový, tak... Dobre, možno to bol aj nejaký mladý redaktor, ale ten sofalo mu dával vyslovene takým spôsobom, tie odpovede boli také tie, vieš, také mm -hmm. tie, že tu máš na, také t trošku prešpikované aroganciou. No a chlapec ešte tomu dal zlatú korunu, že išiel do klubu Belmont do Volomovci. <laughs> a tak sme povedali, že ak to vedel napísať, že jo a pak kluci do páté ráno slavili s hráčmi všech hanáckých klubov no. z nižších soutěží, ktorí ale slavili... Závier sezóny. A takže, no oni teraz sa k tým pripojili. Belmondo bol Francúz a Francúzi ukázali jeden fantastický výkon, aj keď teda opäť proti papierovo slabšiemu súperovi vyhrali 14-0. Teraz má opravte, ak sa milím, Fajerské ostrovy. Čo, Gibraltar, eh, Gibraltar? Gibraltar, pardon, čo to, ďakujem. Čo si to povedal? No, v každom prípade, v každom prípade Francúzi Uh, nasúkali 14 gólov, čo nemá obdoby. Žiadny európsky tým, európsky tím nedokázal takýmto výrazným spôsobom uh, zvíťaziť a tí hráči si rozdelili góly medzi seba. Jediným Bape dal hat ale 14 je asi dosť. No áno, a teraz mi trochu príde také cestné napríklad. Ešte povieme, že Gibraltar má vylúčeného hráča, čiže využili aj to, oni by vyhrali aj tak vysoko, ale no, yes. mne bude trochu cestné, že, že im vyčítajú, že ich ponížili. No tak tak jak ponížili, no tak to je šport, tak ideme na ihrisko a chceme vyhrať. Tak keď to ide, no tak dávame góly, keď to nejde, tak nedávame góly, ale keď to ide, prečo by si nenaložil tomu superovi, koľko sa z neho zmestíš? Je to, je to, na jednu stranu áno, takéto vraženie, neviniatok, že však mohol by si aj prestať, ale súhlasím s tebou, že prečo by si mal prestať, lebo ty si aj v tých zápasoch trénuješ svoj, svoj systém hry, uh, chceš sa ukázať trénerovi, že na to máš, že vieš lepšie plniť povinnosti na ihrisku ako ten tvoj konkurent na tom poste. No. Čiže jednoznačne a vidí, ty, čo, ty sám čo, čo, čo za čo seba potrebuješ sa ukázať. 14 golov dali tí francúzi a treba z Griezmann v takomto zápase nedal no. ani jeden. No. Olivier Giroud dal dva, ale dali ich 10, 10.1. a 93. minúte. Úplne na konci. Čiže No tak, tak si zastrelili tí Francúzi. A to je ďalšia vec, že každý hráč, ktorý dá gól, tak sa mu ráta do štatistiky a stúpa jeho cena a stúpa pozornosť. Ale však dať gól za reprezentáciu, no to je... tak čo, to musí byť ten najlepší pocit, nie? Tak prečo by tí Francúzi si, sa ho nenabažili? Tam no, nena... do by som je iný... napísané, že gól som dal Gibraltáru potom v tých... No, uh, iný kontext by som tu vyťahol, že hráči Gibraltáru sa po zápase sťažovali, že ich šikanuje tréner, a že aj preto je v tom týme taká zlá atmosféra, že ich nutí vyslovene hrať na iných postoch, na aké sú zvyknutí. Za druhé, že ich nutí prestupovať do klubov, v podstate, že robia aj túto prestupovú politiku a že vlastne toto bolo také nejaké vyústenie toho napätia v kabine Gibraltáru. Takže aj toto sa deje Zavrachol, na... že ich nutí piť, ale... Ah, tak to... <laughs> ja si myslím, že ak to tam takto funguje, tak, tak to je iba otázka času, kedy to prestane fungovať, lebo tak... To už to tam, nefunguje. Tam už, tak, tým, ne? už tým pádom tam to, nemáš... Lebo toto je naozaj debaké. Nemáš, kde de, de, to posunúť a kam pokračovať. Už ozaj kozmických rozmerov toto, no. Určite na aj. úrovni kvalifikácie na vrcholný turnaj je prehrať o 14 golov, tak to už je ozaj sila. 2. decembra je na programe žreb skupín majstrovstiev Európy. Tréner Kalcona sa vyjadril, že Talianov by nechcel. Koho by ste vy chceli, prípadne nechceli? Tak prvý kôž je, je plný, ale tam, ja neviem, no, tak sú tam týmy, samozrejme, či Angličania, ale z prvého koša môžeš dostať hoci koho, je tam, sú tam Portugálčania, ale tých sme mali, ale tam asi Španieli, tam, čo ja viem, no, tam, Nemci, na koho ukážeš. ešte vo štvrtok večer Milan Škriniar, keď prišla reč na Francúzov, že či by teda chcel Francúzov a tak, lebo však Kilian, sú spoluhráči teraz, a že či je. sa teda za ten čas, čo je v Paríži, naučil nejaký spôsob, akým by to do Kiliana bránil. A teda Milan povedal, že čo sa, otázka, čo sa dá robiť teda. A Milan, že prežehnať sa a, a čakať. A utekať. Nie, ale... sú tam. A, a počúvam ale že tam sú aj nepríjemní súperi, budú aj v štvrtom koši nakoniec, určite, lebo tam ajno. môže padnúť Česko, ktoré bude určite vždy nepríjemné. Srbsko, ak sa nemýlim, tam je. Tu vidíš napríklad na že... nás. My sme so boli v piatom koši a pre koho som boli príjemní súperi v tejto kvalifikácii. Vieš. <laughs> Čiže... To je, to, je veľmi zrádne, a tam tie nuansy medzi tým tretím a štvrtým košom presne. Ty sa ti môže stať, že nakoniec dostaneš silnejšieho zo štvrtého, ako, ako povedzme, sú tí v, v, treťom, no my z... už v treťom nedostaneme. Ale... ale z druhého tiež tam, tam sú hrateľní, nejak, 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 skôr sú tam asi nejaké týmy, ale to je jedno úplne podľa mňa. To som si nikdy takýmto spôsobom ani dopredu ako novinár alebo ako fanúšik nepozeral. Každopádne bude super to, že keď naozaj sa dokážu pripraviť za ten... 7 mesiacov, alebo koľko ostáva do turnaja, keď sa dokáže to mužstvo naše urobiť to, čo ešte ten rast nejaký smerom hore a keď budú pripravení tak na tom šampionáte, že budú schopní hrať futbal, teda nejakú partiu rovnocenú s hocikým. Samozrejme, že tie úplne, tí favority budú vždy vyššie, to jednoducho tak, tak to je, ale som rád, že je tu ďalšia výzva pred nimi a tak to berú. Teraz hovorím, otázka, ako sa pripravia. Pamätáme si to posledné euro, na ktorom sme teda boli. Zažil som dva zápasy na štadióne Petrovský v Petrohrade na vlastnej koži. Poliakov sme zdolali 2-1. Pomohli nám svojim vylúčením. Na zápas so Švedskom, tak to bola pre mňa... Naozaj, to bola pre mňa... To, to som... To, to bola... Neskutočn jedno neskutočné sklamanie zažiť na, na eure. Normálne povedať, že si vravel, že si skoro zaspal. <laughs> akože, to bolo, <laughs> pak, ti to bolo To bolo, to niečo. No, a to takto, takto, presne dopadlo. No. A ja sa spýtam ešte na ten tvoj zoznam Čavrič. Čavrič tam není. <laughs> to ešte bude iba, chlapci, to ešte bude iba dusno. A tak du máme na čo teši. Dusno nebude, v každom prípade toto je zaujímavá téma, že zoberte si, že partia nejaká vykopala postup na euro a teraz Čavrič dajme tomu, dostane v marci alebo v apríli štátne občianstvo. Tréner si ho nemá kde otestovať, ako bude vyzerať v tej reprezentácii. Čiže aj to bude veľká dilema. Samozrejme, otázka je, že tak či my... Aleksandar bude mať tú formu, akú má teraz. My a starí psi si pamätáme aj inú situáciu. My si pamätáme. Knofliče te... Kubik. Tedy sa boli mladí chlapci, ale Knofliče Kubik, ktorí emigrovali alebo teda a nevykopali postup na majstrovstva sveta v Taliansku v 90. roku. Potom sa so sklopenými ušami a kajajúc vrátili. A teraz otázka bola, či omilostiť a zobrať ich dvoch a nejakí dvaja tým pádom pôjdu von. No dopadlo to tak, že išli nakoniec. A boli ťahuňmi, ako Kubík rozhodne v tej zo, uh, záložnej formácii a bol, a knoflíček, bol a, a knoflíček to isté. No. Takže bola to nakoniec dobrá voľba. Takže nakoniec sme dali ešte aj takúto históriu, čo teda... To sú uf, uf, uf. Ale bude to zaujímavé a, a keď si hovoril, že tá téma sa otvorí, áno, bude, bude sa na to asi treba pozrieť, že či ideme s najlepšími hráčmi na ten európsky šampionát alebo nepoviem, že tí, čo si to vykopali, ale skôr s tými, ktorým viac dôveruje ten tréner a ale tak povie, ako keby áno, že si to vykopali, ale, ale vlastne v zmysle, že proste nemá tú dôveru možno voči tým niektorým novým, lebo do, za, pol roka ti môže vyskočiť ešte aj ďalších 5 sa môže aj zaujímavých, čo nechcem Zaujímavých hráčov ti, ti, ti vybehne a teraz čo bude robiť, vieš? Akože prestupy budú podľa mňa aj teraz cez zimu, Máš tam kapráli, ti môže začať žiariť. Začať, ja tiež bol si pričuchol do tej reprezentácii. Tam tých mien môže byť ešte veľmi, veľmi veľa. Každopádne, to bude... v tom mužstve funguje chémia, že ti to funguje, lebo to je veľmi dôležitá časť. A hlavne pri týchto menších reprezentáciách, ako sme my, keď ti funguje chémia a to mužstvo ti je tam súzvuk, tak každý tréner si veľmi rozmyslí, či si to rozbije. Tak uvidíme, no uvidíme. Doteraz mal tréner Kalcov na šťastnú ruku, previedol nás s tou kvalifikáciou až teda na euro a do tretieho koša, tak budeme mu dôverovať aj naďalej. Aby sme neskončili v koši. Budeme sme sa z úspechu, že musíme sa pozerať toho... smerom dopredu a ja sa na to euro veľmi teším, teším sa na ten žreb a budem teda veriť a verím a budem držať palce aj, aby to tá krivka tej výkonnosti, ktorá smeruje nahor, aby sa nezastavila, aby to stále išlo vyššie. Povedal som to už na začiatku, keď som sa vyjadril k tej celej kvalifikácii. Áno, trénerovi treba poďakovať, grácie. Urobil s tým mužstvom obrovskú robotu, proste to je nespochybniteľné. Ani to nikto sa nesnaží nejakým spôsobom teraz zakrývať, tajiť, alebo čo. Je to, je to klobúk dolu pred tým, čo to mužstvo naučil, kam ho dostal a aj to sebavedomie tých chalanov je vidieť aj v tých kluboch následne, keď si všimneš, ako išli, a aké, maj aké, majú, pozície tam. Čiže určite výborná voľba nakoniec sa ukázala, aj keď, ako to povedal vtedy tréner Borbeli, bolo to nejaké ťahanie z klobúka, ale, lebo ten, ten, spôsob možno nebol úplne štandardný, ale na to sa môžem vykašľať. Ja tiež nie som zastanca iba štandardných postupov a štandardných vecí. Proste niekedy je takáto vec sa ti pritrafí a, a hovorím, dopadlo to dobre. Čiže bez debaty. Dobre, ale štandardne my sa tu takto o týždeň stretneme. Dnes ďakujem za vynikajúcu debatu, za pozitívnu debatu. Postúpili sme na euro. Užívajme si to, težme sa. A oslavujme. Pekný pondelok všetkým. Držte sa. Všetko dobré.